Zaujímavé je to, že keď nebudeme mať myšlienky opreté o to, že ideme domov a budeme sa zaoberať vecami, ktoré sa bežne ľudia zaoberajú, to nie je žiaden hriech postaviť si veľký dom. Ale my potrebujeme vedieť to, že všetko, čo príde na tento svet, už je to pred nami a zhorí to. Tento svet nečaká žiadna zmena sveta. Svet zmení až Pán Ježiš, keď príde na Olivovú horu a ustanoví milénium a vtedy zmení svet. Bez toho, aby Pán Ježiš zviazal Satana na 1000 rokov, tento svet nikto nezmení. A o tom je celé naše pochopenie toho, čo prichádza pred nami. Že je tu Lot, ktorý chce bývať v Sodome, je tu Lot, ktorý sa nasťahoval do Sodomy, nemá pár o tom, že bude vytržený, a to je čas cirkvi. A druhá časť cirkvi vie, čo prichádza, myslí na to. Ale my máme na rozdiel od Abrahama tu ináč zaujímavé je to, že Lot a Abraham sa nikdy nebili. Nikdy. Ale ich sluhovia sa mlátili jedna radosť. To je obraz tej cirkvi, hej. My ja keď vidím, čo ľudia hovoria proti vytrženiu, ja mám strach nekedy. Pretože oni sú študovaní teológovia a kážu také blúdy. Toto napríklad ani nechcem verejne povedať, aby som ich neponižoval. Ale oni sú, aké by rozum nemali, aké by ho stratili. Hovoria jeden blúd na druhý. Napríklad jeden teológ nedávno napísal, že on verí iba v jediný druhý príchod Pána Ježiša, a to ten, pri ktorom máme bdieť, lebo nevieme, v ktorú hodinu ani deň príde Pán. A hovoril o Oliveckej hore. Ale o Oliveckej hore nepotrebujete bdieť, že neviete deň ani hodinu. Viete prečo? Lebo keď Pán príde na Oliveckú horu, bude Jeruzalém tak obklúčený, že keď to budete vidieť v správach, tak budete vedieť, prichádza Pán. Tak, lebo vieme, že čakáme na obklúčený Jeruzalém. Ale to, na čo potrebujeme bdieť, deň a hodinu, lebo nevieme, je práve ten moment vychvátený. Lebo nevieme, kedy to bude. A všetko vypadá stejne a žiaden obklúčený Jeruzalém predtým nebude. A potom je tu ešte jedna vec. Viete si predstaviť podobenstvo o 10 pánoch, jak 5 rozumných vôjde na svadbu a 5 tu bude zamnichaných, že toto je popis Oliveckej hory? Kde tam vidíte Oliveckú horu? Môžete hrabať, ako chcete. Oliveckú horu tam nenájdete v tom podobenstve. Takže ak Pán príde na Oliveckú horu, predtým sa musí stať podobenstvo o 10 pánoch. 5 rozumných ošlo a 5 bolo zanechané. A to sú jedna vec za druhou. To ja vám hovorím, len úplne vyťahujem z vrecka. Nič si nepripravujem. Tých vecí sú stovky, ktoré odhalujú to, že vytrženie je relevantné. A že to nie je vymysel posledných teologov, Darbyho, Williama Kellyho, neviem koho. A pritom, to sú vážení ľudia, ktorí toto učia a nevedia, čo hovoria. Nevedia. Lot Abraham. To ma prekvapilo, že doba Lota má aj Abraham. A to, čo je na tom ešte veľmi zvláštne na tom podobenstve, je to, že v tom podobenstve sa musí naplniť Božie slovo. Lebo Božie slovo nemôže byť nenaplnené. A my sme to slovo videli, že bolo naplnené v minulom roku, kedy cirkev išla v ústretí Pánovi a mnohí ľudia čakali Pána Ježiša na dátum. Mali 22., 23., 21. záži a čakali, že vtedy príde Pán. A išli Pánovi v ústretí a ostatní sa im smiali a hovorili by fanatici a tak ďalej a ponižovali ich. Ale v každom prípade cirkev zažila to, čo hovorí to podobenstvo, že a vyšli mu v ústredí. A on čo urobil? Neprišiel. Ale počúvajte dobre teraz. To obrovské pochopenie toho, že? Ako by mohli niekto ísť v ústredí Pánovi, keby nevedel, že on prichádza? Keby nevedel, že teraz prichádza? To v ústredí by sa nikdy nenaplnilo. By sme ho čakali niekde v záhradách doma a neviem, čo robili pri tom, ale on tam hovorí, že to podobenstvo hovorí, vyšli mu v ústretí a on neprišiel. A to sme presne zažili v minulom roku.
Vyšli sme mu v ústrety a on neprišiel. A naplnilo sa Božie slovo. A teraz je ten čas, kedy pospalo všetkých 10 panien, ružičiek, a povstane veľký krík a zrazu on príde pred vojde, pred bude zamnechaný. A čo ma trošku tak štekli pri srdci v tom podobenstve je to, že ja v tejto chvíli fakt neviem, čo je ten veľký krík a čo je on. V dlhodobie sme přijímali, že to je Duch Svatý. Áno, áno, ale v tomto podobenstve je jasné, že tie pány to nevedeli predtým. Vieš prečo? Lebo keby to predtým vedeli, že to je Duch Svatý, dali by to do poriadku. A nikdy by nebolo 5 z nich nájdených, že zrazu to zistia až pri tom veľkom kriku. Takže to Božie slovo sa znovu musí naplniť. Tie pány to nebudú vedieť až do toho kriku a vtedy to pochopia. Vtedy budú vedieť, že tú zásobu oleja nemajú, keď to zistia, že ho nemajú.